Hoši, vítajte pri novom videu z FC 26. Dneska si zahráme FIFU 26 a dneska si ukážeme, čo tu všetko uvedzie. A takto to vyzerá, keď zapnete FC 26. Na mňa to vyzerá celkom dobre, ten dizajn. Určite to vyzerá lepšie v minulý rok. A čo to je? Čo som barvoslepý? Tu sú titulky. OK, pokračovať. Nejsom zase barvoslepý. OK, tu máme nejaké nové... poďme si zahrať, no poď. Pripojíme sa k server EA a ja som zvedavý, čo tu všetko bude. Či to je vôbec Slovan alebo Slovensko, no to skôr pochybujem. Ale podľa mňa skôr nebude, ale vyzerá to celkom dobre. A počkaj, čo je to? Čo je? Club member. Som členom klubu, OK. Ja teda, ne, vyberáme si iný klub, ale Nasr nebudeme. A ja som fanúšik Manchester United, takže ja si vyberiem Manchester United. A budúci rok to bude možno aj Neapol. Čo je toto? OK, podáme, že pokračovať. Kokos, tak toto vyzerá, keď zapínate FC 26. OK, tak tuto to vyzerá úplne klasicky, tak tu nie je nič zaujímavého. Ale keďže akože takto scrollujem, tak vidíte čiaru pod tým, to je celkom pekné. A hoši, poďme si pozrieť Ultimate Team alebo trénerskú kariéru. Najprv si pozrieme skôr výkop. Hoši, takto vyzerá výkop a to je prakticky to isté, jak minulý rok. No, poďme sa pozrieť, čo sú tu všetko za kluby. Dáme si, že je hotovo. To je úplne klasické, to je úplne to isté, reálne. Počkaj, vyberieme si... Vyberte týmy, presne. Skutočnú formu tu máme, to je dobré. Pozrieme sa, čo je zbytku sveta, lebo to ma vždycky zaujalo. Či tu nejsú náhodou nejaké nové kluby. A čo je toto? Zlatan FC. Klasická základná 11. Čo je? To si kúkneme. Čo to je potom ďalej? To je taký zlý klub. Jako nič moc, akože tento rok. A mňa zaujímalo toto. Classic X proti... Ja myslím, že proti... tomu Zlatan FC, alebo čo to je. Na oba týmy sa samozrejme pozrieme. Tak to vyzerajú dresy. A tam je Ibrahimovič. Ty vole. Tak to vyzerajú dresy, celkom pekné. A ukáž mi základné 11. A toto čo je? Maradona, Thomas Müller, Pele, Bobby Charlton, Moore, Beckenbauer, Carlos Alberto, Cruyff, Best, Maldini. To sú nabité. Toto nabitý tým. To nie je klasické. To koľko to je. To ešte je Leo Jašin, Puškaš, to sú veľké ikony. To vyzerá brutálne. Určite lepšie než to Soccer Aid. Toto je... Fú. A tuto vidíte vedľa, že tuto sú len Ibrahimoviča v tom týme, to čo je. No to čo je. No tak to je Zlatan FC proste. Výkop vyzerá klasicky, takže toto sme si už pozreli. Teraz poďme na trénerskú kariéru a máme tu živú a klasickú. Tak klasická je klasika, to asi všetci vieme. Pozrieme sa, jak to vyzerá. Ja mám Francesca Tottiho. Tej kariére, ale to mi je celkom jedno. To je proste klasika, ale tá živá. Tá vyzerá... Proste klasickú všetky poznáme. Asi tam veľké zmeny nejak nebudú, ale tá živá vyzerá ešte zaujímavejšie. A... čo si poviem, vyzerá to celkom dobre. Môžeme si vytvoriť nového trenéra. No tak môžeme byť žena, však to je celkom jedno. O to mi moc nejde. No, skôr budem radšej chlap, pretože... Lebo potom asi nebudem mať to čo vyzerá za týpka, to je škaredé. Dáme radšej pokračovať a ukáž mi tú živú. Živú som ešte nevidel. A tuto čo máme? Skvelý štart. A tuto máte tuto úlohy, že vyhráte 5 utkání v soutěži původní liga a dostanete za to takéto odmeny. OK, to je v pohode, ale je to také zaujímavé. No, dobrá, živú sme videli. To si môžete vyskúšať vy, keď si kúpite. A kebyže máte záujem o to video, tak píšte do komentárov a tí, ktorí sú na WhatsAppe, ktorí to sledujú, tak môžu mi... Tak dám tam anketu, či by ste chceli. No, teraz poďme na Ultimate Team, ktorý ma najviac zaujímal a tu už je prvé promo, ktoré sa volá, že základník kamenný. OK, zapínam.
No ma to aj privítal. Na to ešte hra privítala v Ultimate Team. To je pekné, to je pekné. No, položíme kameru a poďme na to. No, máme tu, že môžeme si vybrať náš štartovný balíček a ja volím samozrejme Premier League, ale to je jaká ženská, to si bude ženské, no dáme Premier League so ženskou Premier League. A čo tam bude? Jo, toto je môj prvý, to není balíček, však to bol garantovaný a dostal som 77 rating Gali, to čo je? Gaily. A toto je náš tým. Jako, určite bronzákov dáme preč. Kámo, to čo je? Ani bronzákov. Evolúciu. To je nice. A teraz tu máme pick. No ukáž mi to. Čo tu máme? Prvý tu je Ruggeri a môžeme si zobrať iba jedného. Máme tu Endo. OK. Garcia. Kump Miners a Stanisic. A ja volím nejakého, ja vezmem Kumpidersa. Počkaj, aké pozície vedia hrať? Áno, dobre, vie hrať SZ-ko, takže bereme ho. Kump Miners mierí do našeho týmu, ako máme prvú špeciálnu kartu. Dobre, pokračovať. Ukáž, toto sú úlohy, toto kampaň, milníky, FC Pro, tak OK, vyzerá to zaujímavo. No a takto vyzerá menu. Ako vyzerá to trošičku inak, ale ináč je to také isté. Moc toho nového tu není. Dáme si, že klub. A v klubu máme jedného borca, to je Kump Miners. Rovno ho dáme za toho Silvraka, ktorý je úplne k ničomu. A je tu naša prvá špeciálna karta. Ukáž, aké má štatistiky. Má 76 rýchlosť, 82 strelba, 84 prihrávky, 81 tripling, 77 bránenia, 80 fyzická sila. Akože celkom dobrá karta na začiatku hry, určite. Má štatistiky všetko na 75, čo je veľmi dobrá karta na začiatku FIFA. To sa bude hodiť. Ale počkajte, teraz poďme do obchodu, lebo vždycky do začiatku FIFA nám dajú v Ultimate Teame pár balíčkov, možno aj ikonu, myslím, že nám to dá. Čo tu máme? Máme tu dvoch hráčov 75 až 83, to je ten istý balíček. No tu je malý balíček smíšených hráčov a to je zlatý balíček. OK, ikonu tu nedostaneme, ale to nevadí. Otvorme si prvý balíček a tu je môj prvý roťák. DR Congo, Premier League, Newcastle. A ja viem, že to není toto. Toto určite není walkout a padla mi 82 Visa, to je dobré. Reálne. Dobre, dobrá karta. OK, má v pohode štatistiky, ak sa to dívam, tu ešte Gurnen. OK, sú to ešte Quicksell. Ešte môžeme ísť Quicksell, keď chceme. Ešte si raz otvorím tento balíček. SZ-ko, Francúzsko, poď. Toto zase walkout není. Real Madrid, to není Mbappé. Teda čo? A toto ani Kamavinga to nebude, to bude nejaká žena, bude to toalety. Skibidi toilet, no nič. Ďalší balíček a toto bola naprostá tragédia, tak dobre. Toto padol. OK, to radšej si vezmeme do klubu, lebo sa nám budú ešte hodiť títo goldiaci. Ďalší si otvárame a toto je Silvrak, toto rovno quicksellujem. To je odpad. Dobre, toto rovno quicksellujem. Ne, za to som 0 minci, ja som debil. Ježe to je predajné, no nič. Všetci odišli zadarmo. A teraz tento balíček, poď! Bože, Adam Hložek, no tak. Dobre. Hloža nám padol. Super. Ale predajní to nejsú. OK. Čiže rovno si to všetko bereme tým pádom. A máme tu ešte jeden balíček. Poď. Niečo dobrého, toto je odpad. Ježiši Kriste. Nič moc, akože nič moc. Celkom ma to sklamalo. A to je Gali, ale vezmeme to. Áno, bereme to do úložišťa ITT. Do SBCček sa to bude hodiť. A počkaj, keď sme u toho, tak čo je v SBCčkách? Sa to kúkam tu, že Zubimendi, ale máme to uzamknuté. Ukáž také vylepšenie, všetko to je uzamknuté, pretože musíme splniť základy, že áno. Ale vyzerajú niektoré balíčky akože dobré celkom. Také základy môžeme spraviť, no všetko musíme dokončiť, že áno.
OK, poďme si urobiť celý teraz ten klub a potom sa vám ozvem, keď to budem mať, že áno. Hoši, toto je náš tým a vyzerá celkom dobré, akože na začiatku hry FC26 určite bude dobrá. Dal som si, že formáciu 4-3-3 ofenzívna a za mňa sa to ľúbi, pretože už tu máme len jedného bronzáka, čo je pozitívne. A za druhé, tým už má 78 rating, ale len 5 súru síce, ale máme tu úkoly splnené. To čo je? To čo je táto hra, kokos trošku je zabugovaná a splnili sme niečo, zmeniť formáciu, to sme zvládli jak nič, 200 mincí sme za to dostali, nice. OK, to je dobré. Čo tu ešte, živé udalosti, čo je to? Čo je? Tu je Arnold Martinez, kokos. Sú reálne dobré balíčky, akože do začiatku hry. Reálne sú dobré. Hoši, Ultimate Team za mňa vyzerá dobre, ale už len ideme poslednú vec, čo ideme spraviť v tomto dnešnom videu. Ukáž sa tu ešte evolúcie vlastne, ukáž mi to. Tu je Mateus Cunha, to by som chcel. A tu môžeme niekoho zdarma evoluovať, ale to asi teraz nedáva asi zmysel, či? Ja mohli Hložana, no nechám to zatiaľ tak. No a čo nás asi všetkých zaujímalo? To je zápas, takže ideme proti typkovi si zahrať zápas a keď prehrajem, tak nebudem nič kliksovať, predsa nič skoro nemám v klubu. Takže dáme si, že hrať. No a dáme si teraz proti, Číteli. Je to celkom také divné celkom. Rivals, áno, Rivals, dobré. Ideme na zápas, no. Chcem hrať more. A už to vyhľadá, super. Ľudia, ozvem sa vám, keď budeme už v zápase. Teda na zápase, pardon, trošku mi tá slovenčina ušla. Oši, už hrajeme zápas a toto je hráčov, toto tým a je nabitý ako hovado. Fuj, to je dobrý. Hoši, ako tomuto na to, že len začiatok hry musím udať akože 8,5 z 10 reálne. Sebe by som dal zatiaľ 6. No ideme na zápas. Let's go. Rozohrávam a toto je môj prvý zápas v FC26. Uvidíme, aké to bude dobré. A teraz tu je Adam Hložek, poď. Poď Adam, Hložané. Poď, áno. Toletý, skibidi toilet. To Grunen! Gól! 1-0, 1 strela, 1 gól, výborne Grunen. A toto bol môj prvý gól v FC26. Let's go! Musíme ísť ďalej teraz, pozor, aby sme nedostali gól. Hoši, to sa naozaj stalo, my sme dostali gól, no nič. Takýto gól sme presne dostali a on to preskočil, no nič. Teraz tu máme my šancu. Hložan. Skibidi toilet, ja ho budem tak volať, no. Grunen, nemá on nejaký zlatý playstyle? Nemá. Teraz to je Kump Miners. Jaj, powershota nevyšla. OK. Keby som skúsil nacentrovať, no poď. Poďme do nožníc. Jaj, nevyšlo, poď ešte obereme. Áno, získali sme ešte loptu. Áno, Kump Miners. Ten je neuveriteľný. Jaj. No ten typek má lepší tým, aký ja, to sa nedá. Áno, to je náš bronzaček. Áno, teraz. Ja by zaujímavé, či ešte David Strelec hre. Po zápase sa ešte kúkneme, či je David Strelec v tejto hre, lebo teraz prestupujú do Middlesbrough a Middlesbrough je vo FIFA, tak uvidíme, či tam bude. Teraz pozor. Liam Delap, pozor! Nie! Kámo, to čo je? Ten brankár je strašný, ten Jose Sa. To je strašné. Ako gameplay zatiaľ sa mi celkom ľúbi. Za mňa to dobre urobila EA. Áno. Teraz tu máme Furtnuis, či jak sa volá. Grunen. Skibidi toilet. Sa volá toilety, tak ho budem volať toilet. Hložek. Skibidi toilet. Tu je Adam Hložek. Hložek.
Stále neurobil chybu, on má celkom dobrú kartu, celkom s ňou sa veľmi dobre hraje. Ale teraz máme my šancu. Bum! Gronen! Tá Gronen je veľmi dobrá. Už dáva druhý gól, 2-2. Ja sa vám tak nezdá. A hoši, dali sme gól. A kto dal gól? Let's go, dali sme ďalší gól. Zase dal gól a dal gól Toilet. Skibidi Toilet z Real Madrid. Let's go, 3-2. Sice ste ten gól nevideli, ale gól som dal a vyhrávam 3-2. 3-2, jak môžeme vidieť. Let's go. Poďme. Výborne, ty kokos, tento náš prvý zápas je absolútne dominujeme. Absolútne. Teraz Visa. To by mal byť náš ťahu, no ale zatiaľ nič nerobí, je neviditeľný. Visa, ten debil. Der Konga. Ty vole. Pozor. Áno, náš bronzák. Ten je neuveriteľný. Ty kokos, ten bronzák úplne dáva si. Bronzáček sa toho nebojí. Áno, Toilet. Tu ešte Adam Hložek. Combiners. Je polčas, no. Prvý polčas je za nami. Celkom som spokojný akože. Hoši, typek nám dáva gól na 3-3. Nedá sa s tým nič robiť. Grunen, Barry, Grunen, let's go, let's go, Grunen. Dostávame gól, 4-4 sme v riči. No, aby toho nebolo málo, typek nám dáva ďalší gól, no tak toto si už nemôžeme nechať. Oši, už je 90. minúta a my nemôžeme dostať gól, inak bude náš koniec. Pozor, stále to 5-4, aby ste vedeli. Výborne, hore, poď, je tam, Visa. Ale ne. Už sú tam zase obránci. Áno, po dobehu, áno, Hložek. Bež, Brosky. Ne. Nemohli. Teraz Grunen. Gól! Nastavenie minút. Už je 93. minúta. Vyrovnávame na 5-5. Čo je? Výborne. Nový Gervinho normálne z tejto ženy bude. Keď neviete, o čom rozprávam, tak Gervinho to bol borec FC25-ky. Ale v FC26 to je Grumen, či jak sa volá. Myslím, že už je koniec zápasu. A mali sme pravdu, nič sa viac nestane, 5-5, ja som spokojný. Si uprosím, ale prv otvoríme, to je samozrejme nezaujímavé. Ale čo je zaujímavé, to je tento balíček, ktorý rovno otváram a je to LOčko Španielsko. Ináč ľavý back sa nám hodí, ešte City. Ľavý back sa nám hodí, lebo tam máme bronzáka, takže výborne. 82 rating je dobré. Leila Kouamhabi, OK, dá sa. Ešte tu s ním nejaký, on je Dika. No nič. Urobíme si klub. Predtým, než si kúkneme, či je strelec v hre, tak mňa zaujíma, či tam je vôbec aj Robert Boženík. Ukáž mi to tu. A tu je Robert Boženík. Boženík náš. Nice. Ale ešte tu je Middlesbrough, samozrejme. Rozhodíme pozrieť, či tam je David Strelec. Veľmi ma to zaujíma. Prosím, že tam je náš strelo. A tu je David Strelec, to je on. Kamo, prečo má on 67 rating, však to je tragédia. Reálne nemá ani fotku. Kamo, Strelec za 67 rating. Ľudia, napíšte dolu do komentárov, či si zaslúži väčší rating. Za mňa áno. A ľudia, dáme ešte aj anketu, že či si zaslúži väčší rating strelec. Za mňa áno, pretože 67 na ňo je dosť málo. Asi ho EA nevidela hrať, no nič. Ale dôležité je, že v tej hre predsa len je. Takže ľudia, keď sa vám páčilo toto video z FC26, tak dajte tu like a odber na YouTube a tí, ktorí to sledujú na WhatsAppe, dajte follow a uvidíme sa na ďalšom videu. Čaute!